Ideme na ďalšiu časť. V tejto časti sa budeme najmä venovať predným stehnám, a to pri prvom cvičení, a spodnému brúšku, ale čo je najviac našim cieľom? Zadoček, zadné stehna, a presne budeme cvičiť také cvičenia, ktoré pomôžu vášmu zadočku vyzerať, ale byť aj pevnejší a trošku vyšší. Dobre? No a samozrejme zapájajú sa aj svaly lítok. Takže poďte pekne, si sadneme, dajte si spolu nohy, dávajte pozor, aby ste mali stiahnuté spodné brúško, môžete sa pekne oprieť o dlane, váš chrbátik je stiahnutý tak, že ramena a lopatky sú vzadu a dolu, nezabudnite. Stiahnite brúško, nadýchnite sa a výdychom vystrite nohu. Cítite, že sa zapojilo predné stehno, koleno mám pri kolene. Pozor, je to veľmi náročné, zo začiatku výdych. Môžete tú nohu dávať aj nižšie, kľudne môžete začať týmto. Budete možno aj dostávať krče do stehien, pretože naozaj maximálne sa zapája stehenné svalstvo a keď dobre pracujete tým brúškom, tak aj spodné brucho. Poďte so mňou, ešte ideme 6 opakovaní, stiahni to brúško, ešte 5, ešte 4, cítime stehná, ako makajú, 3, lítka samozrejme sa pridali, 2, nohy máme krásne dopnuté v špičkách, 1 a oddychneme si. Môžete si uvoľniť stehná, určite cítite, že presne táto časť pracovala. Dobre? Poďme ďalej. Ukazujem vám postupnosť, ako cvičiť. Ideme trošku náročnejšie. Váš chrbát je pevný. Úplne stiahnuté brúško, vystrieme nohu a uvoľníme jednu pážu. Chrbát dostáva v polohe. To je ono. A poď druhá noha a pridaj druhú pážu. Vidíš môj chrbátik? Ani sa nepohol. A poďte so mňou. 8. Výborne. 7. Pozor, nesmieš mať uvoľnený chrbát. Zle padáš. 6. Pevnený. Ak ti to nejde, pomôž si tými rukami. 5. Poď ešte 4. Stiahni brúško. Lopatky dozadu, dolu. 3. To je ono. Bradu potiahni dopredu. 2. A posledný. Oddychneme. Výborne. Videli ste? To bola tá stredná úroveň, náročná, a teraz ideme na náročnejšiu. Takže ak môžete, poďte so mnou nádych a výdych. Vytiahnite pekne nohy a vrátime späť. Nádych a výdych. Skúsime sa ešte dvakrát pokúsiť o tento cvik. Nádych, výdych a posledný nádych, výdych a uvoľníme. Moje stehenka ma pália riadne. Takže opäť ste videli postupnosť. Môžete toto cvičenie naozaj začínať cvičiť úplne v tej prvej forme najľahšej a postupne na sebe makať. Ideme na čo? Na spomínaný zadoček a zadné stehná. Láhnite si pekne na chrbátik. Nezabudnite, že vaša pánva je vždy podsadená, áno? Vaše chodidlá sú rovnobežné. Dajte si ich na úzko vedľa seba, tak aby sa dotýkali, a spojte aj kolená. Totižto chcem od vás, aby okrem toho zadného stehna pracovalo aj vnútorné stehno. Ako vidíte, pri pohybe sa opäť bude zapájať aj predné stehno a samozrejme lítko. Takže ešte raz, chodidlá sú spojené, kolena sú zatlačené do seba, položte si pekne hlavičku, ramená sú uvoľnené, dlane sú smerom dolu na zem. Nadýchnite sa a výdychom stiahnite pánu. Poďte so mňou nádych a výdych. Nádych, pracuje zadoček, áno, výdych. Pozor, veľmi zlé je, ak púšťate dolu pánu medzi každým rátaním na zem, alebo ak idete do prehnutia, cítite, že vás bolia kríže. Takže poďte so mnou ešte nádych, 4, nádych, 5. Chcem od vás, aby ste si uvedomili, že i napriek tomu, že na celých chodidlách je vaša hmotnosť, tak tlačíte ako keby do tej časti, kde sú päty. Tým pádom sa viac zapoja zadné stehna a presne tu ich cítite. To, čo sme si hovorili, áno, o zdvihnutí zadočku. Takže poďme ešte 2 opakovania a ešte 1 a na chvíľku si oddychneme. Vždy, keď si oddychnete, chyťte sa pod kolenami, aby ste si prestrečovali zadoček a zadné stehná. Môžeme ísť ďalej? To bola len príprava. Takže spojené chodidlá, aj špičky, aj päty,
Dajte si ich tak, aby ste cítili, že vaša hmotnosť bude viac prenesená na päty. Podstate pánu, stiahnite brúško, nádych výdychom, dajte hore do polohy a už sa pripravíme. Vykonajte nádych a výdychom krásne dopnite koleno. Tie stále do seba tlačia, takže sú zapojené aj vnútorné stehná. A poďme. Ešte 7. Ešte 6. Ešte 5. Hmotnosť je ako keby na pätách. 4. Stiahni brúško. Stiahni zadoček. 3. Ešte 2. A ešte jedno opakovanie. A uvoľníme. Na začiatok to nebudeme preháňať. Výborne. A ideme. To isté, ale bude pracovať len jedna dolná končatina. Základná poloha, podsadená pánva. Spevnení sme. Kolena tlačia do seba. A poď. 8. Dopni stehno, predne pracuje. 7. Pánva ti neklesá. 6. Je v jednej polohe. Brúško stiahnuté. 5. Kto si to chcete stiažiť, môže dať ruky za hlavu. 4. 3. Už to začína páliť riadne. 2. A 1. Nepoložíme, iba vymeníme nohy. Poď už sa maká. 8. Stiahnutý zadoček. Vidíš, aký je napnutý. 7. Zadné stehno cítiš, päte je hmotnosť. Predstavte si, ako keby ste stali na päte, ale nechoďte hore na tú pätu. 5. Ešte 4. Pre sťaženie máme spážené ruky hore. Za hlavičkou 3. 2. A 1. A výborne. Položíme, uvoľníme. Chytíme sa pod kolenami a prestrečujeme. Cítim aj stihienka. Nezabudnite ich úplne zatiahnuť, dopnúť kolená. Ideme ďalej. Tá istá poloha, chodidla spolu, kolena tlačia do seba, pánva podsadená, brúško zatiahnuté. Pekne si dajte svoju polohu, nádych, výdych, vystrite nohu, tá je koleno pri kolene a trošku spustíme nižšie vystretú. Nádych a 1. Zapája sa už aj brušné svalstvo, áno? Nádych 2. Pozor, nechoďte s tou nohou moc dolu, aby ste sa neprehli v krížoch, áno? Nádych 3. Poď. Nádych 4. Koleno pri kolene. Nádych 5. Stojíš na jednej nohe, cítiš na tejto vonkajšej nohe od vás, sa mi riadne zapája zadné stehno a zadoček. Ešte 2. Ešte 1. Nepoložíš. Ideme na druhú stranu. Vystri a poď. Nádych 1 a 2. V päte hmotnosť. 3. Stiahnutý zadoček do seba. 4. Nechoď vyššie nad koleno. 5. Nie sem, iba po koleno ideš. 6. Nie do prehnutia. 7. Posledný. 8. Polož a uvoľni. Cítim predné stehná, zadoček, zadné stehná a samozrejme zapája sa aj vnútorné stehno, pretože tlačíte do seba kolenami. Budem vám to stále dookola opakovať. Mojím cieľom je čo? Nielen, že si so mnou zacvičíte, ale aj pochopíte cvičenia a naučíte sa ich správne cvičiť. A možno aj vy ich budete učiť svojich parťákov a kamarátov. Ideme ďalej, poďte. Tá istá poloha. Podsadená pánva, chodidla tlačia do seba, kolena taktiež. Nádych, výdych, vytlač sa hore, stiahnutá riťulina, skúzaka je pevná, vystri nohu, ideme malé krúžky, 1, pomaličky, 2, malinké. Teraz sa čo zapájajú? Všetky svaly trupu, áno? Musí sa snažiť, aby sa ti nehýbal trup, aby bol pevný ako skala. To znamená, že riadne sa zapojilo brušné svalstvo, a zo spodu ti pomáha tiež chrbátik. Ideme ešte 3 opakovania. 2. 1. Nepoložíš pánvu, zatlačíš, stiahneš, vystreš druhú nohu a poď. 1 krúžok. Ideme do 8, poď. 2. Nejdeš hore vyššie nad koleno. 3. 4. Dopni krásne koleno. Špičku prepni, zaťahne sa ti lítko. Aj stehno maká. A 7, 8, prinož, polož a uvoľni. Výborne.
Videli ste, že pomaly sme začali zapájať aj brušné svalstvo, takže si ukážeme niektoré cviky, kde pracuje to brúško viacej, ale zároveň aj nožičky. Pekne si láhnite, pánva je podsadená, stiahnutá ryťulka do seba, kolena krásne vystreté, vytiahnite jednu nohu hore a vystrite ju. Poďte so mňou, ideme krúžky, najprv malé nohou. Páže dajte dlaňami nadol a môžete dať trošku širšie, do 45 stupňa od tela, aby ste mali lepšiu rovnováhu. Poďme, zatiahni brúško, nádych, výdych, nádych, výdych. Cítiš to brucho? Nádych, výdych. A 4. Hop. A 3. Hop. A 2. Hop. A 1. Hop a oddychni si. Vymeníme druhá noha. Hop, krásne ju vystri, dopni a poď. Ideš do strany, nádych, vraciaš sa hore, výdych, hop, 1. Nádych, 2. Vidíš, pánva sa mi nehybe, úplne pevný trup, nesmieš sa pohnúť, nesmie sa ti dvihnúť táto časť zadočku zo zeme. 4. Ešte 3. Stehno. Ešte 2. Stiahnuté brúško a 1 a povol. Výborne. Vymeníme nohu, ideme to isté, ale budú väčšie krúžky, len jednou nohou. Chcem od vás, aby ste si trošku aj uvoľnili a prestrečovali pritom, ale aj posilnili všetky svaly a šlachy, ktoré sú tu pri klbe. Dobre? Takže stiahni riťku, poď pekne unožíme do strany, opatrne, veľmi pomaličky, tesne nad zemou, nesmie sa prehnúť chrbátiku. A vytiahni nohu. Poď so mňou. Ešte 3 opakovania. Pekne do strany, brzdíš, nesmie sa ti dvihnúť pánva. To je zle. Pekne pánva a zadoček pristatý o podložku. Druhý, hop, pomaličky do strany, podsadená pánvička, polkruh opíšeš, pritiahneš a posledný, 4. Všímate si, že opäť ideme od najľahších. Poďte najťažšie, áno. Položíme a ideme na druhú nohu. Poď pekne vystrieme. Pozri sa na tú pánvu, jaká je spevnená. Nejdeme dolu. Unožím. A 1. Vidíš, trup sa vôbec nehybe. Pomaličky do strany. Polkruh opíšeme. A hop. Poď ešte 2-krát. Do strany, pomalinky. Tí, ktorí máte problémy s kĺbami, naozaj veľmi opatrne, prípadne ani neodporúčam do tejto polohy s nohou, samozrejme. Ak vás to bolí, nesmiete cvičiť. Nič, čo je zlé pre vaše teličko, nesmiete robiť. Dobre, takže videli ste, to bolo jednou nohou vždy do každej strany. Teraz vám ukážem naozaj dosť ťažké cvičenie, takže ak chcete, vyskúšajte si to, ale opäť pripomínam, na prvýkrát sa nikam neponáhľame. Spevnite nohy, obidve sú spolu a poďme pekne. Unožíme do strany, brzdíš, bruchom to držíš, krásne ideš oblúčik, podsadená pánva, neprehne sa až do druhej strany. A tu vyťahneš brúšným svalstvom. Ideme ešte jedenkrát do tejto strany. Poď brzdíš, spolu sú nohy, poloblúčik, pomaličky, neponáhľaš sa. Ideme podľa hodín, ako hodinová ručička, až na 3. hodinu a tu zatiahneš brušné svalstvo. A uvoľníme na chvíľočku. Výborne. Oddychneme si, cítite, že naozaj pracuje celý trup a ideme do druhej strany. Takže podsadená, stiahnutý zádoček, stiahnuté brúško, dopnuté nohy, položené dlane do 45 stupňového uhla. Ak vám je to málo, môžete si dať aj širšie. Poďme so mňou. Nádych a pomaly spúšťaš. Brzdíš. Ideme do druhej strany pomaly. Opačne proti hodinovej ručičke. Ideme na 9. hodinu. A hop hore. A ešte jedenkrát. Poď so mnou, vydržíš. Ideme do strany. Vrátime sa pekne na 12. hodinu. 11, 10, 9 a hop. Výborne. Pritiahnete